Hlavne veľa mýtov. Iba asi tak to, že je to prirodzená nejaká činnosť matky, ale ako nejaké detaily alebo niečo viac, tak moc nie teda. O dojčení ešte toho veľa neviem. Také základné pozitíva sú asi tie, že je to skvelý kontakt jednak medzi matkou a bábätkom. Že je to dôležité a že to treba a veľmi rada by som to robila, ale neviem úplne presne, že ako. Ja už mám doma jedno odkojené dieťa, takže už nejaké skúsenosti mám, len tým, že som rodila sekciou, tak som mala zo začiatku dosť problémy s tým kojením. Hlavne je to prirodzené, tak určite preto. Tak tým, že som prvé už dojčila, tak bolo mi to mnoho jednoduchšie a pohodlnejšie, ako keby som mala vlastne robiť umelé mlieko, dávať to nejako, aby to bolo teplé, alebo tak proste zarábať mu to a malo by to byť aj zdravšie. Pre to dieťatko je to najlepšie pre ten vývoj do budúcna. Bola som dojčená, ale tak ako asi všetky deti v tom čase. Asi pol roka. Áno, bola som dojčená asi do jedného roka. Tieto semináre, ktoré robím ja, je v podstate všetko, čo súvisí s dojčením. Preberá sa tam od pôrodu, cez prvé dny v nemocnici, o tom, ako vyzerá dojčenie neskôr, v podstate dokedy až bábätko dojčí, do akého veku, ako vyzerá odstavovanie bábätka a celý tento vlastne celý ten život s tým dojčeným dieťaťom, ako vyzerá. Každá poradkyňa to robí rôzne. Niektoré robia súkromné hodiny. Ja robím taký seminár, ktorý som si rozčlenila na 5 častí. Každá tá jedna hodina má nejakú tému. A na tú tému sa ma môžu všetko spýtať. Ohľadne, že je to s ohľadom na dojčenie. To teda znamená, že pôrod, keď máme tému, tak je to, že ako pôrod vplýva na dojčenie. A okrem toho, že to je o dojčení, nie je to len o dojčení. Rozprávame sa tam aj o rôznych výchovných štýloch, to znamená trebárs o nosení bábätka, o tom, ako s dieťaťom spať, koľkokrát to bábätko sa má dojčiť, ako nastupujú, keď začíname dávať príkrmy, ako to je s tým dojčením, takže toto všetko sa tam dozvedia. Muži sú veľmi vítaní, pretože muži si úplne niečo iné pamätajú ako tie ženy. Takže v tomto je to super a vlastne tie informácie oni tak potvrdia tej mamičke, keď nastane nejaká situácia, v ktorej si nevedia rady. Predsa len druhý človek si pamätá niečo iné a hlavne ju vie podporiť, lebo nepočuje to prvýkrát. A tým pádom, že už vidia, ktoré veci fungujú, tak to veľmi pomôže a hlavne tá podpora. Kurz je určený pre tehotné ženy a ich partnerov. Ale mala som tu už aj netehotnú mamičku, ktoré zaujímalo dojčenie. Je určený aj pre ženy, ktoré už majú viacej detí. A veľmi sú vítaní aj svokry, mami, detkovia, babky a samozrejme teda muži. Ak má niekto záujem navštíviť takýto kurz, takýto seminár pre tehotné, tak na stránke www.mamila.sk tam je vlastne taká kolónka, kde je zoznam poradkyň a tam má každá poradkyňa napísané, že či robí takýto seminár súkromne alebo v nejakých centrách materských alebo takto. Určite áno. A myslím si, že som sa tak utvrdila ešte viac v tom, aké je to dôležité asi pre to dieťa aj pre tú matku a pre to všetko. Asi nie, lebo som bola rozhodnutá dojčiť, takže som sa len utvrdila v tom, že je to dobré rozhodnutie. V podstate sa ani nemusel, lebo som mala taký istý názor, akorát ma to utvrdilo v tom, že je to fakt dobrá vec. Zmenil sa v tom, že budem asi dojčiť dlhšie. Som plánovala tak asi, že tak približne rok, ale asi sa budem snažiť dlhšie, kým sa bude dať. Áno, trošky sa mi to zmenilo a z pozitívneho možno na ešte pozitívnejšie. Viac si uvedomujem, že aké to je dôležité a že to nie je len dôležité na začiatku a života bábätka, ale aj neskôr. A viem, čo mám urobiť pre dojčenie, hlavne dojčiť. Základom je asi ten kontakt koža na kožu, aby vlastne to dieťa bolo čo najskôr pri tej matke, aj pri tom otcovi. A asi už potom len správnu polohu a stále to skúšať a nevzdať to. Vďaka tomuto kurzu určite som sa toho dosť naučila, takže dúfam, že budem vedieť a keď nie, tak aspoň viem, že na koho sa mám obrátiť. Musím to babetko mať čo najviac v kontakte koža na kožu a musím sa snažiť o tú polohu správnu pri dojčení, aby sa babetko správne prisalo a prípadne viem, že keď to nebude ono, keď by to náhodou bolelo alebo to nešlo tak,
tak sa mám niekomu ozvať, kto sa tomu rozumie. Snažiť sa komunikovať s babetkom, nejako si ho správne napolohovať, nepoužívať náhrady typu cumlík a fľaška. A keby už všetko zlyhalo, tak určite nejakú laktačnú poradkyňu zavolať na pomoc. Tento kurz mi dal hlavne praktickú ukážku toho, ako by to malo vyzerať. Tento kurz mi dal taký pokoj na duši, že plánujem robiť niečo dobré a verím v to, že to aj pôjde. A ešte mi to dalo to, že môj manžel je taký spokojnejší a kľudnejší, že vie, trocha lepšie vie, čo má očakávať od tej doby, keď sa to malé narodí. Naučila som sa vlastne, ako pozorovať to, že to dieťatko pije, alebo kedy len vlastne oddychuje, že len cicka. Potom takisto, že môžem v podstate všetko jesť počas dojčenia, že nemusím sa nejako veľmi obmedzovať. Dozvedela som sa kopec zaujímavostí. Trošku som sa aj tak ukľudnila, že je to také prirodzené a že teda aj keď som sa stretla s ostatnými mamičkami, tak viem, že v tom nie som sama, že to čaká všetky z nás. A bolo to také príjemné teda. Dal mi taký pocit nejaký takej pohody, že aspoň už tak viac viem, že o čo pôjde, aspoň teda z tejto stránky, uvidíme, čo to bude v praxi. A myslím si, že mi dal veľa, určite by to mal každý absolvovať, aby sa tak menej bál a mal viac informácií o tom, že čo príde s tým dieťaťom. Dal mi takú väčšiu istotu ohľadne kojenia, čo sa týka, že budem si tak viac veriť a vlastne budem vedieť, že čomu sa mám vyvarovať. A hlavne to, že vravím, že keď budem mať problém, tak viem, že môžem sa spoľahnúť na laktačné poradkyne.